Česká speváčka Mára si momentálne užíva úspechu svojho nového CD a DVD kompletu Haló, tak jak se máš. Často moderuje televízne programy a zúčastňuje sa na koncertoch so šlágrbendom. Mára bola minulý rok v Zlatom šlágri bronzová s vlastnou skladbou Všem mámám se to stáva. V tomto roku súťaží dokonca so 4 skladbami. Jednu si zložila a otextovala sama. Jej názov je Štěstí světem kráčet. A potom sú to 3 duetá z dielne Karla Peterku. S Vráťom Miechurom spieva pieseň Já to povím, já to zaspívám. A s Ľudovítom Kašubom sú to skladby Starý mlín a Dvě lásky naraz nelze mít. Jediná spievajúca dáma celého 63. dielu Pesničiek z kasína je dnes práve ona. A ja, vážení priatelia, srdečne medzi nami po dlhom čase vítam Máru.